Je to zvláštne, že to robím takto pred ľuďmi s pohárom vody, pretože väčšinou naša motivácia, prečo sme sa vôbec na stand-up dali, a ja takisto priznávam, je alkohol. A robím to teda, pretože mám rada víno a nemám veľa príležitostí vypiť si, keďže mám dve malé deti a jedného malého muža. Tak keď som sa dozvedela, že stand-upy sa robia väčšinou po baroch a po nociach, tak sa mi to veľmi páčilo a väčšinou dokonca máte na bare účet, čiže si môžete toho vína dať úplne koľko chcete. A je to podľa mňa aj veľmi výchovné, pretože keď idem do roboty okolo 8 večer, deťom poviem, že ide maminka pracovať a keď prídem okolo polnoci domov, tak vidia, že maminka je narobená. Takže aspoň vedia, že proste práca nie je len tak. A myslím si, že zase akože decko vína nikomu neuškodí, hej. Ja mám dve decka, môžem si dať dve decka. Ja to som hovorila, keď som kojila. Teraz už nekojím, takže viem, že vypitá je sedmička, veselá je mamička. So stand-upom som začínala s Janom Gorduličom. On je vlastne STVčková tvár, známy ako poštár Janko z Pošty pre teba. On o tom strašne nerad hovorí, preto o tom stále hovorí. A na ňom sú rôzne názory, ale málo kto o ňom vie, že je to naozaj citlivý chalan. A vymyslel napríklad jednu veľmi dobrú vec. Založiť zoznamku pre mentálne jednoduchších, ktorá by sa volala Pošva pre teba. A ono, je to výborné, áno, Jano, zaslúži si potlesk, lebo toto je naozaj diera na trhu. My sme to aj ponúkali po televíziách, len problém bol, že sa nám aj prihlásilo strašne veľa chybov. Len pošli žiadne. Ja by som sa aj prihlásila, len teda, ako som vravela, ja už svojho doma mám. Teda manžela prirodzene. Ale nielen mentálne jednoduchší, aj mentálne zložitý majú podľa mňa veľký problém sa v dnešnej dobe zoznámiť. Mnohí sa uchyľujú k internetovým zoznámkam, možno to poznáte. Ja som na jednu narazila a nedalo mi to, proste prihlásila som sa tam. Je tam hrozne veľa otázok hneď na začiatku. Prvá otázka bola, že aký je váš stav? A tam bolo na výber, že slobodná, rozvedená, žijeme oddelene, vdova. Mňa to celkom naštvalo, lebo mi to príde proste nefér, že tam nebolo, že vydatá. Lebo to čo je, hej? Že vydatá žena už nemá šancu nájsť si partnera na úrovni? Akože raz mladá sprosta povieš áno a teraz do konca života? Drp, Jozef Mak. No ale proste prišlo mi to nefér, takže tak som dala vdova. Lebo tak čierna zoštihluje, tak nech nevyzerám na tom rande jak krava. A celkovo si myslím, že rozvod detí traumatizuje, takže preto radšej vdova. Ja si myslím, že môj muž sa so mnou nerozvedie, pretože som mu povedala, že ak by sa teda niekedy rozviesť chcel, tak okej, ale v tom prípade deti ani neuvidím. Áno, deti ani neuvidím. Tuto veľa žien robí zásadnú chybu v týchto vyhráškach, že to používajú opačne, ale naozaj, akože to je aká vyhráška, hej, že nedám ti deti. To je na peklo. Akože fakt. Mám kamošku, ktorá je rozvedená, keď ju vidím, jak zničená, vlasy odrastené, vyzerá strašne strhaná, vytrestala ho, nedala mu deti. Jedno dieťa hojda na hojdačke, druhé krmi pribináčikom, ale proste ho vytrestala. Týpek na jachte 2 týždne po rozvode. Party najväčšia, takže nie, myslím si, že ja neviem, aké vy máte deti, ale moje deti sú naozaj náročné a niekedy to ide na mozog, hej, keď celý deň počujete iba mami, kde mám pyžamko, mami, kde mám papučky, mami, čo bude na večeru? Ako, môj muž je v kľude, lebo jeho sa pýtajú iba, otci, kde je mama? Čiže niekedy naozaj mám proste už nervy a fakt jediné svetlo na konci tunela je proste ten alkohol, hej, že si už predstavíte ako večer, keď zaspia, proste tak si vypijete. A niekedy je to fakt aj nebezpečné, pretože ja som minule som robila dcere mlieko do flašky a sebe som nalievala víno a omylo som dala víno do jej flašky. Zašrobovala som to, ja som jej to dala skoro a fakt akože ona to skoro vypila a to mohlo dopadnúť tragicky. Ja som už nemala druhé víno. Predstava, ako večer na balkóne tuckám teplé mlieko k cige, tak to je fakt peklo. Takže týmto by som možno aj pomaly končila, aby ste si o mne nemysleli, že som úplne zver, tak samozrejme nepijem pred deťmi, hej, normálne keď si chcem vypiť, tak sa zavriem do špajze. Toto je napríklad princíp stand-upu, že my si tu strašne veľa vymýšľame, hej, že nie všetko je pravda, nemusíte volať sociálku, normálne pijem v kuchyni, hej. Do špajze zatváram deti. Pekný večer. Luisa!